iba také malé pripomienky, že keď si chcela, že v čom sa zlepšiť, tak ja by som možno zlepšil trochu propagáciu na sociálnych sieťach, aby o tom vedelo viacej ľudí. Napríklad na takom Twitteri by bolo treba možno zapracovať, aspoň vytvoriť nejaký hashtag, že by sa tí ľudia spojili aj cez tie sociálne siete, lebo v ostatných programoch to možno funguje, ale tak na tom by som možno trošku zapracoval.